Mínus 20 stupňov Celzia, to je zima, pri ktorej sa nám ježia aj chlpy na tele, no nie je to nič nové ani kritické. Staršia generácia si pamätá aj ťažšie časy. Bolo snehu viacej, zimy boli tukšie aj 28-29 bolo. Ale boli sme na to na učení. Teraz je lepšie. No a dneska máme elektrické pece. Toto vypnem, zapnem. Toto vypnem, toto zapnem si nemohli povedať ľudia pred napríklad 200 rokmi. Radiátory ani klimatizáciu či poriadne zateplenie nepoznali ani na takom Ľubčianskom hrade a predsa len dokázali prežiť aj tuhé zimy. V minulosti sa kúrilo takými dvoma spôsobmi na tomto hrade. Tým prvým boli kachlové pece. Systém bol taký, že do tejto pece sa prikladalo a vykurovala sa tým aj vedľajšia pec. Tým druhým častým spôsobom, ako boli hrady vykurované, boli krby. Tu môžete vidieť rekonstrukciu takého veľmi typického krbu. No a je zaujímavé, že ten krb bol vykurovaný z vonkajšieho priestoru, čiže z tých chodieb, aby tí páni, ktorí boli v miestnostiach, neboli rušení. Aj keď mali veľké pece a krby, miestnosť nedokázali až na príjemných 22 stupňov. Spávali pri teplotách okolo 15 stupňov Celzia, preto v posteli používali na zohrievanie jeden trik. Pod periny si dávali také špeciálne ohrievače, do ktorých boli kladené horúce uhlíky a tie potom vyhr vyhriali tú postel. No a v noci tam bolo samozrejme teplejšie. Takto sa zohrievali páni na hradoch. Podaní počas studených nocí spávali čo najbližšie pri peci, najlepšie priamo nad ňou. No a dym z komína prúdil do podkrovia, kde sa údilo meso.